Tvrdia, že chcú spolu vládnuť, pri tomto medzi nimi vrie. Matovičovci sa púšťajú do Trubanovcov za protesty proti Kotlebovcom. Kričať na nich, potom kamenia. Proti fašizmu sa musíme vedieť postaviť, proti nenávisti a proti klamstvám. V dueli sa tentoraz stretnú líder PS spolu Michal Truban a šéf Oľano Igor Matovič. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.